Vítajte, chcel by som vám teda ukázať náš nový server. Vlastne je to čisto nový server, ide vlastne 2 dní, sú tu aj výpisy pravidiel, ďalej tu máme shopík, ďalej máme, to je čo sa týka parciel, máme tu čo sa týka parciel, máme tu parcely a podobné veci, vlastne môžete si robiť parcely, ale ak vidíte, tak to trochu poničené, toto chcem práve ukázať našim hráčom, že vyšlo by sa robiť rezidencie, však je to vlastne napísané v pravidlách. Vyšlo by sa hlavne urobiť tie rezidencie, aby ste to mali hotové, aby ste mali chránené. Ako admini vám to nebudú robiť, aj keď vám to mohli, ale dajú vám peniaze za to admini, keď to spravíte, alebo na to, keď máte prostriedky, čo sa týka peniaze, tak vám dajú peniaze. Ďalej tu je teda ten warp shop by to mal byť, ak dobre viem, áno, to je náš nový obchod, vlastne je tu všetko, čo sa týka diamantov, sú tu ceny skoro také isté vlastne, tak pozrite, tak to máte to isté, tu máte 150, 150 a 150, 150, 150, väčšinou tak je po 150, niektoré stoja viac ako tu 200, diamanty sú tu, smaragdy a podobné. Potom ešte idem povedať vlastne aké varpy sú tu, takže varp, sú tu varp, ako takže je tu varp, že vraj, že parcely, no, varp, parcely, ukážte, to sa chcem pozerať, to bude si to, čo som ukázal, no, len máme 2 varpy na parcely, to sa poruší, ďalej takže varp, tam bola, že PvP arena, tu máte PvP arenu, vlastne keby niečo potrebujete od adminov, tak prosím vás, nie je problém, koho sa ma spýtajte, naši admini vám rádi pomôžu a vlastne potom keby ste chceli vedieť, že kto je takýmto adminmi alebo spolumajiteľmi, ja patrím k hlavným adminom, tak tu máte admin team, tu máte aj varpy vlastne vypísané, sú to všetky varpy. Potom je toho tu strašne veľa, takže asi tak, ďalej máme tu ten shopik a to je zatiaľ k nášmu novému serveru asi je všetko. Sú to použité už aj, ak vidíte, výdobytky 1.4.2 verzie, nové verzie, ďalej budú tu aj eventy a podobné, len ak vidíte, tak naši admini teraz nestíhajú vo veľkom. Poprosil by som vás hlavne o to, IPčku na tento server vám dám, aby ste to hlavne lajkovali, čo sa týka aj pre náš server, aj odber. Veľmi nám to pomôže, lebo tento server je nový a chceme ho teda odbehnúť, aby bol veľmi dobrý. Takže to asi ohľadom nášho nového serveru bude všetko, takže ďakujem a dovidenia. Uvidíme sa u ďalšieho videa.